Poviem ti story, ako sa randí, ako sa neswipuje. Prídeš na miesto 100 single, ženy, muži, jednak jednej. Nie cez apky, zoznamky, čety tvárov v tvár. Bratislava, Trenčín, Trnava, Nitra, dokonca aj Košice. To nie je grafikon, že SR, to sú mesta, kde sa randí tvárov v tvár. IRL. O 7:00 štart, žiadne displeje, úsmevy v sále. Toto je rande bez filtrov, pre tvárok také reálne. Swipovať sa nebude, to nie je náš štýl. Láska tu 2025, real love, real deal. 13 na 13, rande, každý má šancu. 4 minúty, možno to zaiskry, a keď nie máš ďalšie kolo, hneď networking, smiech a reči. A ty už vieš, kto sa ti páči, kde máš tú chémiu, kde povieš bye bye. V apke musíš byť model a cool, a aj tak dostaneš cold rule. Tu môžeš byť svoj trochu nervózny, a práve preto to je skutočné nepolzy. Swipovať sa nebude, to nie je náš štýl. Láska tu 2025, real love, real deal. Neplánuj, nerež, len príď večer bez ghostingu, bez chatu a predsudkov. Swipovať sa nebude. Tešíme sa na vás.